Dámy a páni, cenu v kategórii speváčka prichádza odovzdať Petra Polnišová. Dámy a páni, v kategórii speváčka sú nominované Zuzana Smatanová, uleteli mi včeli a v hlave mám tak ticho. Nedostanem dnes žiadnu sošku, na to nemyslel nikto. Neviem, čo teraz povedať mám. Je ťažké niečo rozprávať, keď zrazu si tak sám. Je to tak ťažké, keď na vás kašľú. Túžby sa mi zliali do jednej. Je to tak ťažké, hodím si mašlu. Žiť bez sošky, to je to posledné. Uletel mi o to, nezískala som včeli. Katka Knechtová. Budem pred telkou žiť v intimnom vzťahu s fotelkou.